Je pondelok 14. augusta, vitajte pri najnovších krátkych správach. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali dnes pripomenul, že prihlasovanie sa na jednorázovú finančnú pomoc vo výške 10 000 dinárov pre deti do veku 16 rokov začína v nedeľu a potrvá do 20. septembra. Prihlásiť sa môže rodič dieťaťa, ktoré má srbské občianstvo a narodilo sa v termíne od 21. novembra 2006 po súčasnosť a treba tak urobiť elektronicky na stránke idp.trezor.gov.rs. Je potrebné, aby rodič zadal do systému číslo svojho občianskeho preukazu a svoje rodné číslo a názov banky, kde má účet, na ktorý chce peniaze prijať. Kvôli zjednodušeniu celého prihlasovania sa nebudú uvádzať rodné čísla detí. Túto finančnú pomoc automaticky aj bez prihlásenia dostanú rodičia, ktorí sú prijímatelia sociálnej pomoci alebo osoby, ktoré majú maloleté dieťa vo svojej pestúnskej starostlivosti. Minister Mali spomenul aj to, že vláda plánuje zväčšiť platy v školstve a pre medicínske sestričky a technikov, a to od 1. septembra o 5,5% a potom od 1. januára ešte o najmenej 10%. Od 1. oktobra by sa mali zvýšiť aj dôchodky o 5,5% a od nového roku o 14,6%. Ostatní zamestnanci verejného sektoru sa môžu na zvýšenie platov tešiť od 1. januára, pričom plat budú mať vyšší minimálne o 10%. Príslušníci vojska Srbska, ktorí boli minulý týždeň vyslaní do Slovinska, sú každodenne angažovaní na realizácii rôznych úloh s cieľom pomôcť občanom tejto krajiny pri odstraňovaní následkov katastrofálnych povodní, informovalo ministerstvo obrany. Naši vojaci pôsobia najmä na severovýchode krajiny v najviac zasiahnutých oblastiach, kde v dôsledku povodní a zosuvov pôdy došlo k prerušeniu cestnej komunikácie a k prerušeniu zásobovania obyvateľstva základnými životnými potrebami. Uvádza sa vo známení. Spresnili, že letové posádky vrtuľníkov posilnené o príslušníkov špeciálnych jednotiek srbských ozbrojených síl vykonávajú leteckú prepravu záchranných zložiek, civilného obyvateľstva, vody, paliva a iného materiálu, pričom vo vzduchu strávia viac ako 8 hodín denne. Predaj nových automobilov v prvej polovici roka je výrazne vyšší než za rovnaké obdobie vlani. Predaj ojazdených aut je v miernom poklese oproti prvým 6 mesiacom minulého roka. Predalo sa ich o 5,6% menej. Z analýzy zverejnenej na stránke Polovné automobily sa uvádza, že najpredávanejšie sú nové modely Škody, po nich následuje Toyota a Volkswagen. Ako sa ďalej uvádza, po kríze vyvolanej koronavírusom sa trh s automobilmi v Európe stabilizuje a podľa údajov Európskej asociácie výrobcov aut za prvých 6 mesiacov tohto roka bola zaregistrovaných 5,4 milióna nových aut, čo je takmer o 18% viac než vlani. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využívania prostriedkov na financovanie zlepšenia bezpečnosti v doprave na cestách na území Staropazovskej obce na rok 2023 vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti na udelenie bezplatných detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v období od 1. októbra 2022 do 31. marca 2023. Rodičia, ktorých dieťa sa narodilo v uvedenom termíne a majú záujem o bezplatnú autosedačku, majú sa prihlásiť. Okrem vyplnenej žiadosti je potrebné aj potvrdenie o bydlisku žiadateľa, ktoré musí byť na území obce Stará Pazova, a tiež je potrebný rodný list dieťaťa. Tento ústretový krok prispieva nielen k zlepšeniu bezpečnosti v doprave, ale je to pomoc aj pre rodinný rozpočet, keďže kúpa autosedačky nie je lacná záležitosť. Pre túto výzvu z obecného rozpočtu boli vyčlenené prostriedky na kúpu 600 autosedačiek. Pri odovzdávaní autosedačiek sa vždy organizuje aj krátka prednáška pre rodičov o správnom inštalovaní sedačky do vozidla. Žiadosť si občania môžu prevziať osobne v budove obce Stará Pazova na ulici Svetosávska 11 každý pracovný deň od 8:30 do 15:00, alebo sa dá žiadosť stiahnuť z internetu z oficiálnej stránky obce Stará Pazova. Vyplnenú žiadosť treba odovzdať na podateľne obce do 21. augusta.
autami a cestami súvisí aj dopravná polícia a následuje jedna zaujímavosť. Dopravní policajti v Srbsku budú mať v blízkej budúcnosti na svojich uniformách kamery. Ministerstvo vnútra informovalo, že zajtra 15. augusta sa v Paláci Srbsko v Belehrade bude konať stretnutie ministra vnútra Bratislava Gašiča a veľvyslanca Spojených štátov amerických v Srbsku Christofera Hilla, ktorý našej strane odovzdá prvých 60 kamier pre príslušníkov srbskej dopravnej polície. Kamery darovala americká ambasáda vďaka medzinárodnému kriminalisticko-výskumnému programu pomoci Ministerstvu spravodlivosti Spojených štátov amerických a oddelenia pre medzinárodný boj proti narkotikám. Sčítanie v oblasti poľnohospodárstva v Srbsku začalo 1. júna, kedy počas 3 týždňov poľnohospodári vyplňovali podrobné elektronické dotazníky. Tento proces bude pokračovať aj od 1. októbra, kedy do terénu výjdu zapisovatelia. Budú obchádzať poľnohospodárske gazdovstvá a zapisovať budú rôzne údaje týkajúce sa poľnohospodárskeho odvetvia, ako sú rozloha obrábanej pôdy, počet pracovníkov, počet chovaných zvierat, a to všetko s cieľom využiť výsledky na presnejšie určenie, v akom smere v budúcnosti treba pristupovať k vytváraniu podporných opatrení pre poľnohospodárov. Zisťovať sa bude aj spôsob zavlažovania, spôsob ustajnenia zvierat, spôsob obrábania zeme, používanie hnojív, stav poľnohospodárskych objektov, mechanizácie a podobne. Záujemcovia, ktorí by chceli pracovať ako zapisovatelia, môžu sa prihlásiť elektronicky od zajtra do 21. augusta na stránke štátneho štatistického ústavu. V dnešných správach sme už informovali, že minister Mali zverejnil informácie o zvyšovaní platov, no napriek tomu sú v krajine zreteľné známky nejednakosti, ktoré mnohých občanov vedú k tomu, aby za štúdium alebo za prácou cestovali do zahraničia, kde dúfajú v lepšie podmienky. Uvádza sa, že priemerný plat v Srbsku v mesiaci máj bol 66 244 dinárov a cena tzv. Minimálneho zákazníckeho koša vyše 51 000 800 dinárov. Tu sa zarátavajú výdavky na stravu, oblečenie, bývanie, výdavky na dopravu, mesačné účty, vzdelanie a zdravotnú starostlivosť. Tí, ktorí sa rozhodnú odísť zo Srbska, majú v priemere 28 rokov, z nich len veľmi malá časť má v zahraničí byt vo svojom osobnom vlastníctve. Väčšina z nich býva v podnájme, pričom nájom je jedna z najdôležitejších mesačných položiek a ceny sa pohybujú od 1000 eur za jednoizbový byt v centre do 2000 eur za trojizbový. Mimo centra je nájom výrazne lacnejší, za jednoizbový byt od 400 eur do 800 eur za trojizbový. Ako však z ankety v Starej Pazove vyplynulo, tí, ktorí majú skúsenosti, hovoria, že prenájom v zahraničí zholcne asi tretinu platu, pretože platy sú za hranicami Srbska vyššie. Včera sa v Báčskom Petrovci skončili slovenské národné slávnosti, ktoré trvali od 11. augusta, a tradične boli tieto oslavené dni vyplnené pestrým bohatým programom, pri ktorom sa stretávajú Slováci zo všetkých kútov Vojvodiny aj hostia zo zahraničia. Včera súťažili medzi sebou rybári, šachisti, volejbalisti, futbalisti, stolní tenisti, poľovníci. Dokonca sa odohral aj priateľský tenisový zápas medzi Petrovcom a Dolným Kubinom zo Slovenska. Deti si mohli pozrieť divadelné predstavenie Vlka 7 kozliatok, zorganizovaná bola cyklistická jazda, aj ľudová veselica, a každý si mohol prísť na svoje. O 19. hodine odznel galakoncert detských folklórnych súborov a po ňom bolo na programe divadelné predstavenie Ľudmila z Kovačice a Pivnice. Bodku za náročným dňom plným aktivít dal koncert skupiny Lexington Band. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do hlavného žrebu Mastersu v Cincinnati, keďže v druhom kole kvalifikácie zdolal súpera Austrálčana Jasona Kublera výsledkom 6-4, 6-4. Pridal sa tak do vyššej skupiny rovnako ako Novak Djokovič a Miomir Kecmanovič.
Futbalové kluby z územia Staropazovskej obce počas víkendu odohrali prvé zápasy novej sezóny. V prvom kole srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota zo Starej Pazovy vyhrala 2-1 v Elemíre nad súperom Naftagaz. O Mladinac z Nových Bánoviec hosťoval v Kikinde, kde prehral s OFK Kikinda 2-0. Podunavac na svojom štadióne v Belegiši prehral so Železničiarom z Indie 2-1. V prvom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy v Pečinciach prehral s Dolným Srémom 2015 a Dunaj Staré Bánovce remizoval 1-1 v Temeríne s družstvom TSK. Jadran z Golubiniec mal premiéru pred publikom a zaznamenal prehru s Veternikom 2-1. A ešte prvé kolo Sriemskej ligy Sremac vo Vojke remizoval 0-0 s klubom Napredak Popince. Meteorológovia hovoria, že zajtra bude v Starej Pazove slnečno, príjemne s teplotami od 19 po maximálnych 31 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne z východnej strany. Vo vojvodinskom kalendári sa uvádza, že dnes majú meniny Mojmír a Marcela. Pri zajtrajšom dátume je uvedená Veľká Mária. To bola posledná správa na pondelok. Dovidenia zajtra.